Tvoje zdravie a pohoda alebo dlhodobý pocit šťastia úzko súvisia s kvalitou tvojich vzťahov. Najmä tvoje najbližšie vzťahy môžu byť zdrojom skutočného potešenia alebo obrovskej bolesti. Pozrime sa teda na to, čo môžeme urobiť, aby sme znížili konflikty a posilnili spojenie v našich vzťahoch. Začni tým, že si spomenieš na vzťah, v ktorom si mal nejaké ťažkosti. Možno si mal problémy s obchodným partnerom, alebo sa už necítiš blízky svojej partnerke alebo partnerovi. Alebo si sa pohádal so sestrou či priateľom. Spomeň si na konkrétnu situáciu, keď to s týmto človekom vôbec nešlo dobre. A teraz sa pokúsme získať jasnejší obraz o tom, čo sa v tomto vzťahu deje, pomocou modelu vedomej KBT. Môže byť užitočné si niektoré veci zapísať, ako ich preberáme. Najskôr, ako si sa cítil? Možno si bol smutný, že si necítil blízkosť s daným človekom, alebo si bol na neho nahnevaný. Nech boli pocity akékoľvek, jednoducho si všimni, alebo aj poznač. Možno ani presne nevieš, čo si cítil. A to je úplne v poriadku. Ďalej sa pozri na to, čo ti vtedy išlo hlavou. Čomu si v tej chvíli veril? Vytváral si nejaké predpoklady, alebo ti tvoja myseľ rozprávala nejaké príbehy? Možno si myslel, že tá osoba je voči tebe ľahostajná. Alebo si predpokladal, že je na teba nahnevaná. Alebo si myslel, že sa váš vzťah rozpadá. Jednoducho si len uvedom myšlienky, ktoré si vtedy mal. Ako by si opísal svoje správanie? Bol si zanietený? Alebo skôr uzavretý? Bol si agresívny? Alebo príliš ústupčivý? Zamysli sa nad tým, ako by si opísal svoje vlastné konanie voči tomuto človeku. Teraz si to skúsme poskladať dokopy. Ako tvoje myšlienky ovplyvňovali tvoje emócie? Ako ovplyvňovali tvoje správanie? A čo tvoje pocity? Ako zafarbovali tvoje myšlienky? Ovplyvnili pocity aj tvoje konanie? A nakoniec, čo tvoje správanie? Ovplyvňovalo tvoje pocity? A mali veci, ktoré si robil, vplyv aj na tvoje myšlienky? Keď sa zamyslíš nad týmito tromi prvkami, pravdepodobne uvidíš, že do seba zapadajú. Napríklad, keď som unavený a podráždený, mám tendenciu myslieť si, že bratová správa znie uštipačne a sarkasticky. A potom mám tendenciu odpovedať mu vlastnou uštipačnou poznámkou alebo obrannou reakciou. Moje pocity, myšlienky a činy sú teda navzájom funkčne prepojené. Teraz do toho pridajme prvok všímavosti alebo vedomej prítomnosti. Ako veľmi si bol prítomný s daným človekom a nakoľko si mal pozornosť niekde inde. Bol si otvorený tomu, čo sa dialo, alebo si sa tomu bránil? Ako citlivo si vnímal, čo si ten druhý myslí a cíti? A bol si vedomý toho, čo cítiš ty sám? Mal si v sebe nejakú myšlienku, či už doslovnú alebo len v pozadí, že s týmto človekom by to malo byť jednoduchšie? Že by si predsa nemal zažívať takéto problémy? Nech sú tvoje odpovede na tieto otázky akékoľvek, začni tým, že príjmeš fakt, že vzťahy môžu byť náročné. Existuje nespočetné množstvo príležitostí na nedorozumenia, tiché boje o moc či zranené city. A príležitosti na konflikt sa ešte znásobujú, keď spolu žijete. Keď spolu rozhodujete o financiách alebo o výchove detí. Preto spochybni akékoľvek presvedčenie, že zdravé vzťahy by mali byť vždy jednoduché a ľahké. Skús zistiť, či by si nevedel trochu uvoľniť odpor, ktorý cítiš voči tomu, čo sa deje. Veci sú teraz ťažké. To je realita tohto vzťahu.
Nie je to žiadna chyba vo vesmíre alebo v Matrixe. Je to prirodzený dôsledok toho, aký si ty, aký je ten druhý človek a čo sa odohráva v priestore medzi vami. Keď sa otváraš tomu, čo je tu a teraz, skús vidieť druhého človeka takého, aký naozaj je. Máme vo zvyku reagovať na svoju predstavu o ňom, ktorá je založená na našej spoločnej minulosti, na presvedčeniach, očakávaniach a emóciách. Nanášame na ňo svoj mentálny model a potom komunikujeme práve s týmto modelom. Skús vnímať druhého človeka tak, ako keby si ho stretol prvýkrát. Pristupuj k nemu s mysľou začiatočníka, tak, aby si videl viac zo skutočného človeka, ktorý stojí pred tebou. Všímaj si jeho vlasy, tvár, oči, sleduj jeho výrazy tváre, pohyby, gestá rúk a vlož do tohto vnímania trochu zvedavosti. Kto je ten človek, o ktorom si myslíš, že ho poznáš? Môžeš skúsiť vnímať ho tak, ako by si ho videl naposledy. Ako by si ho už nikdy nemal stretnúť. Vnímať skutočného človeka, ktorý stojí pred tebou, ti môže pomôcť preraziť tvoje domienky a presvedčenia o ňom. Buď priamo v tom, čo sa deje. V tom, čo sa naozaj a skutočne odohráva. Tu a teraz. Priamo v tejto chvíli. Všímaj si všetky myšlienky, ktoré sú len fantáziami. Vrátane negatívnych predpokladov, ktoré si o tomto človeku vytváraš. Je naozaj vždy taký neznesiteľný? Je naozaj menej rozumný ako ty? Skús sa prichytiť pri čítaní myšlienok. Vtedy, keď si domýšľaš, že vieš, čo si ten druhý myslí. Uvedom si, keď personalizuješ. Napríklad, keď si myslíš, že podráždenosť tvojho priateľa je namierená proti tebe, hoci je priateľ len v zlej nálade. Prichytil si sa pri čierno-bielom myslení, keď si hovoríš, že on vždy všetko prekrúti, alebo že ti nikdy neprejavuje náklonnosť. Ďalší trik mysle spočíva v tom, čo sa rozhodne ignorovať. Skús sa zamyslieť nad tým, v čom je tvoj život lepší vďaka tomu, že je v ňom tento človek. Čo ti prináša do života? Čo by znamenalo, alebo čo raz bude znamenať o neho prísť? Možno sú to praktické veci, ktoré pre teba robí, alebo konkrétne spôsoby, akými ti pomáha. Možno ti varí, platí účty, alebo perie bielizeň. Ak ide o dospelé dieťa, možno ti popri všetkých tých starostiach prinieslo veľa radosti. Môže to byť šéf, ktorý ťa zamestnal, alebo podpisuje tvoje výplaty. Ak ide o partnera, môže to byť to, že s tebou každú noc zdieľa posteľ, vypočuje ťa, keď si rozrušený, alebo ti dá objatie, keď to potrebuješ. Všimni si všetky tie veci, ktoré možno považuješ za samozrejmé. Celý ten šum v pozadí vzťahu, ktorý časom uniká z tvojej pozornosti. Všetky tieto veci sú rovnakou realitou tohto vzťahu ako nedostatky danej osoby. Všímaj si, čo sa deje s tvojimi pocitmi, keď praktizuješ vedomú prítomnosť a meníš svoj uhol pohľadu. Nemusíš sa snažiť na silu cítiť inak, ani vyvolať konkrétnu emóciu. Čokoľvek cítiš, je v poriadku. Či už je to hlboké ocenenie tohto človeka, vďačnosť, zmiešaná s nevôľou, alebo dokonca ešte väčšia podráždenosť ako predtým. Príjmi všetko, čo cítiš, ako súčasť zložitosti toho, čo znamená byť vo vzťahu. Nakoniec, buď zvedavý, čo tento človek môže potrebovať. Aj keď sa ti nepáči spôsob, akým to dáva najavo. Keď si vezmeš k srdcu jeho potreby, existuje nejaký drobný spôsob, ako mu môžeš zlepšiť život? Môže to byť napríklad šálka čaju,
alebo drobná domáca práca, ktorú spravíš namiesto neho. Možno splníš niečo, o čo ťa už dávnejšie požiadal, alebo mu jednoducho venuješ pár minút pozorného počúvania. Poskytneš mu svoju prítomnosť. Nemusíš čakať, kým dostaneš chuť prejaviť mu láskavosť. Naše srdcia často idú tam, kam nás vedú naše ruky. Je pravda, že sa staráme o tých, ktorých milujeme, ale máme tiež tendenciu milovať tých, o ktorých sa staráme. Všímaj si, čo sa stane s tvojimi myšlienkami a pocitmi, keď začneš konať. V nasledujúcich dňoch začni postupne vnášať prvky vedomej KBT do tohto vzťahu. Prines do neho viac svojej prítomnosti, otvor sa druhému človeku takému, aký je, a pracuj so svojimi myšlienkami a činmi. Rob to s ľahkosťou, dopraj tomu čas a všímaj si, či sa v tomto vzťahu nezačne niečo meniť.